Páter Pio bol niekedy vnímaný ako trofoprís, ako by mal zlú náladu či dokonca zlúpova. V tomto videu však skúmame niečo iné. Páter Pio nám totiž ukazuje, ako máme byť šťastnejší. Dobrý deň a vitajte na našom kanáli Po stopách Pátra Pia. O tomto veľkom kapucínskom rehoníkovi mystikovi a divotvorcovi, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videá uverejňujeme trikrát týždeň, v pondelok, v stredu a v piatok. Preto nás sledujte a dozviete sa viac o živote tohto fascinujúceho svedca. Ak ste na našom kanáli noví, potom vás prosíme, aby ste lajkovali, zdieľali a odoberali naše videá. Najlepší spôsob, ako sa zapojiť do nášho apoštolátu Pátra Pia, je však zapísať si vaše omšové úmysly na omšu venovanú Pátrovi Piovi. Odkaz, v ktorom sa dozviete ako na to, nájdete v popise nižšie. Tí, ktorí Pátra Pia dobre poznali, o ňom hovoria, že mal dobrý zmysel pre humor. Napriek neustálemu utrpeniu a vážnosti svojho poslania, keď odpočíval vo svojej cele alebo v záhrade s priateľmi a spolubratmi, Páter Pio často rozosmieval svoje okolie. Životopiskyňa Pátra Pia, Doroty Gaudios, ktorá strávila niekoľko rokov v San Giovanni Rotondo, píše. Každý, kto poznal Pátra Pia, počúval, ako rozpráva vtipné príbehy. Musel ich mať v hlave celú zbierku. Podľa jeho životopisca Francesca Napolitána mal Páter Pio, citujem, úprimný a nevinný úsmev, pochádzajúci z čistého srdca. Páter Pio zjavne nebol zatrknutý človek. Jeho odpovede boli plné dobrého humoru a mal rád vtipy. Raz večer v kláštornej záhrade počúval sťažnosti jedného zo svojich duchovných detí. Zrazu sa usmial a povedal. Nikto z vás nie je šťastný. šťastný sú len bratia. Viete prečo? Potom urobil znamenie kríža a dodal. Nemáme dlhy, nemáme úvery, nemáme ženy, nemáme deti. A tak ich to aj je. Keď raz do San Giovanni Rotondo prišiel slávny politik z prievode polície na motorkách, Páter Pio ho privítal takto. Ako sa len svet zmenil od čias, keď som bol chlapcom. Vtedy polícia stále hľadala zlodejov a umpičov teraz idú vpredu a otvárajú im cestu. Humor Pátra Pia robil jeho nadprirodzené dary ešte neuveriteľnejší. Životopisec píše Medzi úsmevmi a vtipmi skrýval svoje tajomstvo, takže mnohí ľudia, ktorí žili v jeho blízkosti, nikdy nič netušili. Niektorí dokonca nikdy nepochopili jeho dobrotu a hrdinské cnosti. Vždy sa pohyboval medzi dvoma životmi. Usmieval sa a vymienial si slova s bytostiami z oboch svetov. Muselo byť teda rozhodne radosťou byť v jeho blízkosti. Pozrime sa však hlbšie. Čo bolo zdrojom jeho radosti a ako ju vyjadroval okrem rozprávania vtipov? Páter Pio bol kapucínskym reholníkom, takže jeho duchovným vodcom, jeho učiteľom v nasledovaní Krista bol svätý František z Asisi. Podobne ako svätý František, aj Páter Pio s radosťou a vďačnosťou prijímal život v chudobe pre Krista. To, čo povedal anglický spisovateľ Chesterton o svetom Františkovi, možno povedať aj o Pátrovi Piovi. Citujem. So Svetým Františkom z Asisi je to tak, že bol určite asketom, a určite nebol pochmúrny. Hltal pôst ako človek hltá jedlo. Vrhol sa do chudoby tak, ako ľudia šialene hľadajú zlato. Radosť Pátra Pia sa podobala radosti jeho duchovného otca, svätého Františka. Radosť týchto dvoch svetcov pochádzala z ich intenzívnej lásky k Bohu a z toho, že neustále zotrvávali v jeho prítomnosti. Prežívali slova žalmistu. Ukážeš mi cestu života, u teba je plnosť radosti, po tvojej pravici väčšiná slasť. To je konkrétne Žalm 16, verš 11: Byť neustále v božej prítomnosti. To je veľmi dôležitá zložka nášho duchovného života. Keby sme stále pamätali na to, že Boh nás pozoruje, Hrešili by sme. Páter Pio našiel radosť v nesení kríža za druhých. Hovorí: Netúžim potom, aby bol môj kríž ľahší, pretože je pre mňa radosťou trpieť s Ježišom. Keď uvažujem o kríži na Ježišových pleciach, cítim sa posilnený a plesám vo svetej radosti. Existuje zaujímavý príbeh o mystičke, ktorej sa často zjavoval náš pán. Jedného dňa sa táto mistička pánovi Ježišovi stiažovala, že jej kríž je príliš ťažký. Náš pán jej teda ukázal miestnosť plnú krížov a povedal jej, aby si jeden vybrala. Mistička teda chodila po miestnosti a skúšala rôzne kríže. Jeden bol príliš ťažký, druhý príliš nepohodlný a tak ďalej. Nakoniec však našla jeden, ktorý bol dokonalý. Obrátila sa teda na nášho pána a povedala. Vybrala som si tento. A pán Ježiš jej na to odpovedal. No, to je presne ten kríž, ktorý si už mala. Radosť pátra pia z pána sa často prijavovala slzami. Pozorujúcim povedal, že tieto slzy sú radosťou a poďakovaním pánovi za jeho nespočetné požehnanie. Je známe, že niekedy po skončení Svetej omše Páter Pio zvykol plakať, keď si kľakol a ďakoval Bohu. Keď sa raj vlieva do srdca, toto utrápené, vyhnané, slabé a smrteľné srdce sa nemôže udržať bez toho, aby neprelialo slzy, povedal. Bola to radosť, ktorá naplnila moje srdce, čo ma nutilo plakať tak dlho. Páter Pio opísal svoj zážitok z 18. apríla 1912. Sú veci, ktoré sa nedajú preložiť do ľudskej reči bez toho, aby stratili svoj hlboký, nebeský význam. Srdce Ježišovo a moje srdce sa, dovolte mi použiť tento výraz, spojil. Neboli to už dve srdcia, ktoré bijú, ale jedno. Jednoducho fascinujúce. A pokračuje ďalej. Moje vlastné srdce zmizlo, ako sa stratí kvapka vody v oceáne. Moja radosť bola taká intenzívna a hlboká, že som ju nemohol uniesť a po lícach sa mi kotúľali slzy šťastia. Z týchto príbehov môžeme nadobudnúť mnoho poznatkov. Prosme pátra Pia o získanie tejto skutočnej radosti, ktorá môže pochádzať len zo spojenia s našim pánom skrze príhovor panny Márie. Ďakujeme za počúvanie. Ak ste tak ešte neurobili, prihláste si svoje omšové úmysly na omšu venovanú Pátrovi píovi. Ako na to sa dozviete z odkazu v popise nižšie. A ak sa vám naše videá páčia, tak sa prihláste na odber, kliknite na zvonček s pripomienkou a zdieľajte ich so svojimi priateľmi, aby ste tak pomohli propagovať náš kanál. Pozrite si videá na koncovej obrazovke a zostanete naladení na ďalšie video o živote Pátra